Vážené dámy, vážení páni, milí poslucháči, priatelia. Počúvate druhé CD zo série príbehov jazzu s podtitulom Ako vznikal jazz. Pre tých z vás, ktorí ste sa už s projektom Príbehy jazzu stretli, či už cez predchádzajúci debutový album alebo na živých koncertoch, vitajte späť. Pre vás, nových poslucháčov, mám dobrú správu. Ani ste o tom nevedeli, no v tomto momente ste sa práve vydali na cestu, ktorá vás postupne prevedie tajmy jazzu, nie len prostredníctvom hudby v podaní vynikajúcich slovenských hudobníkov, ale aj hovoreným slovom, ktorým vás budem sprevádzať ja, Martin Uherek. Príbehy jazzu majú za cieľ propagáciu jazzu a jeho krás pre širokú verejnosť. Toto CD vám prostredníctvom príbehov predstaví éru zlatých 30. a 40. rokov minulého storočia, teda doby, kedy sa jazz z undergroundovej kultúry stal populárnou hudbou Ameriky a krátko na to aj celého vyspelého sveta. Uvoľnite sa, pripravte si šálku svojej obľúbenej kávy, čaju alebo čohokoľvek iného, čo sa vám ku jazzu hodí a my vám predstavíme prvú skladbu, ktorú zložil náš kontrabasista Peter Korman s názvom Nobody Else Could Look The Way You Do Tonight.